keď tak ideme, preberáme, tu sú Slovania. Maďari sa tu vrili a nepasujú a robia zle, pretože oni vedia, že sú v menšine, že tu je Slovania. Tak robia všetko preto naschvál, aby to proste oni môžeme byť iní, keď tam sme obklopení takou krásou, prosím vás. Vravím vám pod Kriváňom, rieka Belá, proste všetky tieto prírodné veci. Mám pravdu? Kemény magyarnak lenni becsület dolga. Komárom kitartott magyar becsületében. És ma az ősi Szent András templom tornyán újra a mi zászlónk leng. Elsősorban az Úristen.